Do nitrianskeho regiónu smeruje takmer 8 miliónov eur. Peter Sagan oslavil titul svetového šampióna v rodnej Žiline. Dobrý večer pri správach RTVS. Vláda trvá na žalobe proti Európskej únii. Na súdny dvor v Luxemburgu ju chce podať aj bez súhlasu parlamentu. Opozícia zámer kritizuje. Zdravotníci hrozia hromadnými výpoveďami. Ak vláda nesplní 5 požiadaviek z deklarácie, sú rozhodnutí opustiť nemocnice. Žiadajú nárast platov približne o 25 eur za každé 3 roky praxe a zvyšovanie počtu sestier. Rusko prvýkrát zaútočilo proti odporcom Asadovho režimu v Sýrii. Cieľom leteckých náletov neďaleko mesta Homs sú podľa Kremla teroristi. Povstalci tvrdia, že Islamský štát v tejto oblasti neoperuje. Vláda trvá na žalobe proti Európskej únii pre povinné kvóty na utečencov. Na súdny dvor v Luxemburgu ju chce podať aj bez súhlasu parlamentu. Opozícia tento zámer kritizuje. Slovensko má podľa nej iba minimálnu šancu na úspech. Upozorňuje, že odpor proti únii môže v budúcnosti poškodiť Slovensko. No a záznam z gala koncertu venovanému Kamilovi Peterajovi odvysielame aj na jednotke 7. októbra po 20. hodine. Dnešný večer na jednotke bude futbalový, priamy prenos futbalovej ligy majstrov Juventus Turín FC Sevilla. Dvojka o chvíľu vysiela dokument Svet vážok. Hosťom Nočnej pyramídy v Rádiu Slovensko bude herečka Lúcia Vráblicová. Prežite príjemný večer. Dovidenia. Dovidenia.